Tak dnes vyrážame na Chopok. Slniečko krásne svieti, počasie nám praje a neviem, či ho tam niekde uvidíme vzadu. Prejdem sa tu medzi te dve časti hotela. Niekde hore pôjdeme a šlapeme k lanovke a cieľ našej cesty vyrážajú. Poďme, lebo nám to ujde. Jupi. Prestup na priehybe. Budeme pokračovať hore ďalej. Ideme. Až tam hore. Podľa nej, tu to vidíš, poďme sa. Strážcovia stáda. Ovečky sa pasú. A sme hore pri rotunde a zahajujeme pomalý výstup na Chopok. No a už sa blížime k vrcholu. Aj najmladší. Krásne, Mačko, super. Lula! Kde sme to? Hore na Chopku. Siahli sme vrchol Chopku. V pozadí je Ďumbier a v popredí naša horolezecká partia. Kuk, Luli, ahoj. A na kamennej chate nám chutí po výstupe, že Lula? Ňam, dobre je. Takže na kamennej chate sa Nikolka zapísala do kníh návštev. Vrcholové družstvo nastupuje
akože skočiť potom. Dobre. Náš pavúk. Čo tam vyskakuje? Za chvíľočku. No. Nika zmizla niekde aj s Maťom.